Cvičenie pre študentov stredných škôl v Partizánskom má dlhoročnú tradíciu. Vzniklo ešte v roku 1998 s pôvodným názvom Cvičenie proti drogám. Začali sme, aby deti mali nejaký pohyb, aby proste sa niečomu venovali a v tom období sme mali dosť cvičiteľov, ktorí proste sa tomu venovali, aj cvičenie, ktoré proste chceli cvičiť. Ja si pamätám roky, keď sme mali aj okolo 70 detí v telocvični. V ten istý rok bolo cvičenie premenované na maratón aerobik. A pokračovali sme až do roku 2003, keď sme začali spolupracovať s CVČ a bolo to ako aj postupové kolo na krajské kolo maratónu aerobiku. Myslím si, že to cvičenie malo niečo do seba a bol to taký prínos pre dievčatá, ktoré sa venovali aerobiku. Od roku 2014 sa športové podujatie koná pod záštitou primátora. Vo štvrtok 6. decembra si do telocvične strednej odbornej školy Jana Antonína Baťu prišlo zacvičiť 27 študentov. Prevahu mali dievčatá, no zapojili sa aj dvaja chlapci. Chceli sme zapojiť aj žiačky 9. ročníkov, ale bohužiaľ neprihlásili sa, tak je to škoda, že deti v tomto období nemajú až takú nejakú, že by chceli, aby cvičili. Cvičenie pozostávalo z troch polhodinových zostáv. Kedysi populárny aerobik však vystriedali tejbo a zumba. Študenti si ich mohli vyskúšať pod vedením skúsených inštruktoriek.